Sme u nášho klienta, ktorému sme realizovali dodávku a montáž okien do novostavby rodinného domu. Použili sme prémiový hliníkový systém a stretli sme sa tu s viacerými špeciálnymi úlohami. Spájali sme do jednej okennej zostavy 6 veľkých okien, ktoré nadväzujú rohovými prepojeniami. Bolo to dosť náročné z hľadiska nejakých výpočtov, tiež z hľadiska dopojenia priečok do jednotlivých spojení týchto okenných zostav. Ďalšia špecialitka tu bolo okna siahajúce od nuly až po zvýšený strop miestnosti. Taktiež sme tu realizovali vonkajšie tienenie. Sme orientovaní na západ-juhozápad s tým, že tu nič v tomuto domu netiení v prieniku slnečných lúčov, takže tu existovať by klient teda určite bez spoľahlivého funkčného vonkajšieho tienenia rozhodne nemohol. Sú tu veľké formáty okien, žalúzie tu dosahujú šírky až do 5 metrov a vďaka tomu sme dosiahli naozaj že exkluzívny čistý dizajn. Ekoprofil. Kvalita, ktorá vydrží.